Poďte sa pozrieť, čo som nakúpila v Lidli. Prvé, čo som zobrala, boli tieto halloweenské čipsy, sú vynikajúce, už sme si ich otvorili. Tortily, potom takéto halloweenské nugetky kuracie, tieto papriky odporúčam, sú výborné chuťovo. Milujeme toto sushi z Lidla, ale iba tento druh. Potom som zobrala rajčiny, jeden cheddar, ten je výborný do toastov. Takúto pomazánku, to som ešte nejedla, majú novinku. Jeden tento šalát do tej tortily, takéto škoricové slimáky, potom takúto novinku, tiež halloweensky nejaký dezert. Toto si vybral syn a jedny biobanány. Potom som zobrala, toto je výborné, táto kapsička s čokoládou, veľmi im to chutí deťom. A toto síce nie je zdravé, ale mám to rada. Potom som zobrala synovi tento Maťko, je to tvarohový dezert, celkom dobré hodnoty má. A toto mi decka takisto veľmi ľúbia, tieto slede a chutia aj mne. Zobrala som na skúšku tieto kabanosky, ešte sme ich nemali. Tieto sušené rajčiny v oleji sú takisto vynikajúce. Potom som zobrala, ešte mali aj s pomarančom tieto kapsičky, to som ešte neskúšala. Toto sa u nás kupuje len kvôli tej hračke podľa mňa. Potom som zobrala jedno mlieko. Zobrala som toto mäso, budem robiť vlastne tú tortilu s týmto morčacím mäsom a s touto kukuricou. Potom som tam videla takéto detské párky, ešte sme ich nemali, takže chcem vyskúšať. Zobrala som jedny špagety, no a túto pančetu, to je vlastne druh slaniny výbornej. Odporúčam z Talianska. Pekný deň.